Pociťovali ste niekedy bolesť nôh, nepokoj, krče, mravčenie, opuchy, znecitlivenie, svrbenie alebo pocit chladu? Ak ste niekedy zažili varovné príznaky zhoršeného krvného obehu, alebo každý deň dlho sedíte či stojíte, potom potrebujete nový prístroj Lexercise Pro. Je to prírodný prostriedok na podporu krvného obehu, ktorý využíva nepretržitý automatický pohyb nôh na zmiernenie bolesti a podporu zdravého krvného obehu prirodzeným spôsobom bez liekov. Lexercise Pro mi veľmi pomohlo. Naozaj mi to zmenilo kvalitu života. Tuhosť a ťažkosť zmizli rovnako ako bolesť kĺbov. Je to ako mať fyzioterapeuta priamo doma. Technológia pohonu simulátora chôdze Lexercise Pro pohybuje vašimi nohami dopredu a dozadu, čím vytvára neustály pohyb a ohyb v kolenných aj členkových kĺboch. Ide o dokonalú kombináciu na prirodzenú stimuláciu zdravého krvného obehu. Lexercise Pro je prirodzený spôsob, ako rozprúdite krv vo vašich nohách. Zmiernite bolesť a upokojíte nepokojné nohy, znížite opuchy a ešte oveľa viac. Na rozdiel od napodobenín je Lexercise Pro navrhnutý v Spojených štátoch tak, aby bol jednoduchý, bezpečný a bezbolestný pre každého v akomkoľvek veku a s akýmkoľvek zdravotným stavom. Lexercise Pro bolo presne to, čo môj otec potreboval. Pomohlo to na opuch a bolesť. Ten pocit mravčenia už zmizol. Po týždni používania Lexercise som pocítila, že by som sa chcela znova prejsť bez bolesti. Zapojte ho do zásuvky, položte si nohy, zvoľte si rýchlosť a jednoducho sa pohodlne usaďte a relaxujte. Lexercise za vás doslova odvedie všetku prácu. Premeňte sedenie, odpočinok a sledovanie televízie na efektívne a zdravé pasívne cvičenie. Dobrý deň a vítajte v našej relácii. Volám sa Brian Allen. Dnes som tu, aby som vám podal pomocnú ruku. Chcem pomôcť tým z vás, ktorí ste niekedy pociťovali akékoľvek ťažkosti v dolných končatinách. Mám na mysli bolesť nôh alebo krče, syndrom nepokojných nôh, mravčenie, opuchy alebo znecitlivenie. Možno aj pocit chladu, svrbenie alebo zmenu farby kože na nohách, členkoch a chodidlách. Ak ste niekedy zažili niektorý z týchto varovných príznakov zlej cirkulácie alebo každý deň dlho sedíte či stojíte, zostaňte s nami, pretože pomoc a úľava, ktorú potrebujete, je konečne tu. Predstavujeme Lexercise Pro. Je to prístroj na cvičenie nôh, ktorý pomocou nepretržitého pohybu zmierňuje bolesť a pomáha podporovať zdravý krvný obeh prirodzeným spôsobom bez liekov. Alebo možno máte suchú kožu na nohách a chodidlách, lámavé nechty, alebo vám vypadávajú vlasy. Aj toto sú alarmujúce príznaky, ktoré však môžete odstrániť. Je to ako mať fyzioterapeuta priamo u vás doma. Počúvajme však skutočných používateľov, aby ste sa mohli presvedčiť na vlastné uši. Teraz sa stravujem zdravo, no nebolo to tak vždy. Veľa som fajčil a už nechodím von tak často ako kedysi. Myslím, že práve to mi spôsobilo zlý krvný obeh. Lexercise používam viac ako 7 rokov. Keď ma oslovili ohľadom účinkovania v novej reklame, hneď som súhlasila. Úprimne, bola som ohromená. Nie je to ako keď vyrobia nový telefón, ktorý je v podstate rovnaký ako ten, čo ste už mali. Keďže medzi pôvodným modelom a novým Lexercise Pro uplynulo 7 rokov, vylepšenia sú naozaj výrazné. Nevymenila by som ho za nič na svete. Lexercise Pro mi veľmi pomohlo. Naozaj mi to zmenilo kvalitu života. Lexercise Pro mi vrátilo pohyblivosť, ktorú som stratila, a chuť výjsť z domu bez nepríjemných pocitov a užívať si život. Ten pohyb je taký príjemný. Je to relaxačné. Je to ako keby mi masírovali nohy. Teraz si môžem užívať svoje vnúčatá ako nikdy predtým. To pre mňa znamená všetko na svete. Ach Bože, milujem ťa, Lexercise. Ak teda vy alebo vaši blízky vediete sedavý životný štýl, zavolajte hneď teraz a objednajte si svoj vlastný Lexercise Pro. Zavolajte hneď teraz a staňte sa jedným z prvých 300 volajúcich, ktorí získajú upgrade na model Lexercise Pro Deluxe. A to úplne zadarmo. Získate rýchlejší motor, ktorý za hodinu vykoná kroky zodpovedajúce vzdialenosti viac ako 2,5 km, počítadlo krokov, vďaka ktorému budete mať prehľad o tom, čo ste dosiahli, dlhšiu dráhu pohybu pre väčší celkový rozsah pohybu a pohodlné diaľkové ovládanie. Buďte medzi prvými 300 volajúcimi, poponáhľajte sa a zavolajte hneď teraz.